systému parkovania pred nemocnicami nielen v hlavnom meste svíta na nové časy. Pri bratislavskej nemocnici svätého Cyrila a Metoda na Antovskej ulici vznikne nové, ktoré by malo mať 199 parkovacích miest. My by sme chceli začať výstavbu v roku 2019 a teda odozdať do prevádzky tieto parkovacie miesta v roku 2020. Mali by hlavne teda slúžiť pacientom, ktorí navštevujú túto nemocnicu, takisto aj zamestnancom, ale samozrejme vo večerných hodinách nemáme problém s tým, alebo teda vieme sa podeliť o tieto parkovacie miesta aj teda s obyvateľmi Petržalky. Stavať majú začať už budúci rok a rezort zdravotníctva na to vyčlenil takmer 2 milióny eur. Pozemok, kde sa plánuje výstavba parkoviska, patrí Bratislave. Pôjde o cirka 200 parkovacích miest na asi 6,5 tisíc m² pozemku, ktorý je v majetku mesta. A my ho chceme prenajať ministerstvu zdravotníctva za symbolické 1 euro, aby práve ministerstvo zriadilo parkovanie pre Bratislavčanov, pre chorých, pre ich doprovod. Samozrejme podmienkou je, aby išlo o parkovisko verejné a parkovanie bezplatné. Situácia, ktorá vznikla pred zdravotníckymi zariadeniami a najmä pred nemocnicami v Bratislave, je úplne scestná. Tu sa prenajali parkoviska súkromným firmám za účelom zisku a to je úplne choré. Preto ja si myslím, že návrh ministerstva je úplne v poriadku. Pri prevádzkovaní nového systému parkovania nemá dochádzať k poškodzovaniu práv pacientov. S viacerými súkromnými prevádzkovateľmi parkovisk pri slovenských nemocniciach prebiehajú podľa ministerky súdne spory. Nový systém bezplatného parkovania zavedú vo viacerých slovenských mestách. Budeme hľadať pre každej našej nemocnice, pre každý možný spôsob, aby sa komfortne pacient mohol dostať do nemocnice. A už ste aj niekto začali rokovania mimo Bratislava? A kde môžete povedať? Martina, Želina. V súčasnosti môžu pacienti a návštevníci Petržalskej nemocnice na Antolskej ulici využívať 230 parkovacích miest, podobne ako inde na prenajatom parkovisku. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.